Že tu je experiment číslo 2, hej. Máme to konečne otvorené. Máme tu trošku. Ty si tam dal všetko, nie? Ty si... Fúha, ty si dobrý kameraman. Vidno, že si kameraman. Už to tam nechaj, takže tak to nebudem používať. Kamera. Ty si, kámo, toto ani vysávačov nedáme preč. Jo, ja som tam dal tvoj dres. Ale nevedia, kto si, ani náhodou. Je tam toho maximum, hej? Ja som to nevidel, to je jedno. Zatvor to, prosím ťa. A jasne, zrazu sa to zatvára tak ľahko. Nie úplne tak ľahko, lebo to musíme ešte odšrobovať. To je jedno. Necháme to tam. Aha, hento, dobre. Potom, ak z toho niečo vyjde, tak dáme to tunak. Chceme farbivo. Ja som to zatvoril. Prilepil. Si povedal, že nebudem to potrebovať, tak... Nepovedám. Povedal si, že už asi nebudem potrebovať. Tak dobre. Mám to otvoriť. Ale teraz sa máme dve farbivá. No dobre, tak nejdem to otvárať. Dobre, dám tam vodu. Dám do tohto vodu, hej? Schválne. Hej. Fúha, to sa tak ľahko otvára. Zober asi trošičku horúcejšiu. No vlastne tam sa nedá vyberať. Dobre. Počkáme na kameramana. Počkaj, ja som mal vypnúť tú kameru. No, zapínaj. Dobre, už som zapol. Keď ti poviem, tak teda musíš rýchlo dať. Čo? Tento vrch tak počkať, tak ľudia to tak nebudete vidieť, ale je to riskantný tentok.